Počkaj. Zdravím vás, sme v prvom výškovom tábore vo výške asi 3500. Budeme sa pokúšať o výstup na Monte Rosu, dúfam špic 3635. Bol pomenovaný podľa veľmi známeho zakladateľa Červeného kríža, pána Dufona. Je to ten najvyšší špic, ktorý vidíte tamto. Hneď naľavo je ako sedlo Satel alebo strieborné sedlo, ako uvádzajú niektoré české literatúry. No a tu môžete vidieť, máme krásne počasie, slnko svieti, sneh je síce rozbahnený, ale uvidíme, ako to bude zajtra. No. Tu môžete vidieť ďalšie vrcholy a tu vám môžem ukázať postupovú trasu. Išli sme tadiaľto, tam vidno zástavbu, pod ktorou je chata Monte Rosa Hütte a prišli sme vlastne z miesta, kde je aj observatórium a meteorologická stanica, ktoré môžete vidieť na tomto hrebení. No, nedá sa prehľadnúť tento krásny, nádherný vrchol vrcholov, Matterhorn, s úžasnou teda stenou a je to veľká výzva určite. No, ja by som teraz chcel poďakovať všetkým, ktorí sú tu so mnou hlavne a všetkým dobrým ľuďom, ktorí mi nejakým spôsobom pomáhajú alebo na mňa myslia. A samozrejme hlavne mojej mame, ktorá sa o mňa určite teraz bojí a má strach, ale chápe moje prežívanie a prečo vlastne tu chodím a snaží sa ma nejakým spôsobom podporovať a berie ma za takého kamaráta. Mami, ďakujem ti. To je vše, přátelé. To som všetce měl říct ja, tak to řekni. Tari, jari, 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 jara, to je konec.